Dobrý deň, zdraví vás C++ Maker u nového tutoriálu, teda prvého tutoriálu výstup textu a vstup klávesnice z klávesnice, teda. Dobre, otvoríme si del C++, čo ja používam, dáme si projekt, name, dáme si projekt, čo ja viem, YouTube. OK. Uložíme si to treba väčšinu, dáme C++, a to otvoríme, dáme uložiť, OK. Tu nám to vyskočilo už pekne, tak môžeme začať písať. Treba, dáme si, takže, ako to robí? Napíšeme si najprv výstup, takže dáte out, potom dáte tieto dve blbosti, to sú tu skopírujem, takže out a tieto blbosti a sem môžete písať napríklad hello world, tak á, máme to. Dobre, tak to je prvé, skúsime to teda, či to naozaj funguje, uložiť. Áno, tu môžete vidieť, to je troška horšie. Poďte, to bude, tak vám to trochu zväčším. OK, tak to vám to ešte raz ukážem. Áno, hello world, a toto press any key to continue, to dáva toto a return exit cesta môže byť 0, to je to isté, a 0 lepšie. A keď chcete ukončiť riadok, máte na to dva spôsoby. Prvý je, že napíšete takto ešte raz, teda to je druhý až, dáte undo. A druhý je, že napíšete takto. OK, dobre. A za toto by ste normálne písali takto std, lenže keď je tu using namespace std, tak to písať nemusíte aj za undo a tak ďalej. Napríklad ukážeme ešte za čo, keď si dám takto. A dáme si napríklad hello world, čiarka, zadajte čo, tak, co musíme napísať, chcete, takto. Teraz dáme sim. To je ďalší príkaz. Sú tu opačné tieto čiarky, ako tu. To by ste mohli všimnúť. A ešte tu musíme napísať, ak chceme, aby tu boli čísla int, a ak chceme, aby tu boli písmena char. Ukážem vám char, int je ľahšie. Zdáte a. A snímalo by vám to iba jedno písmeno, a ak chcete, aby vám to snímalo viac, tak tu musíte spraviť tieto blbosti. Dáva sa to pravý alt, G a H. Sem si napíšete koľko má číslo, dáme takto. A teraz dáme A. OK. Teraz napríklad si ešte napíšem takto. Keby ste chceli napísať napríklad, že napísali ste a dáte tamto A, tak sa stane logo. Aha. Tak je tu nejaká chyba. Áno, to je druhé. OK, dáme takto. OK, a ešte sme zabudli, že komu ste dali túto bodkočiarku. Teraz to už pôjde. OK, hello world, zadajte, že chcete, dáme sazapa. Napísali ste A, vidíte? Funguje to, musíte napísať, napísali ste, dáte znova tie blbosti, a napíšete A. OK, teraz to dáte. A teraz vám napíše, napísali, zadajte, že chcete, jasné, oprava. Napísali ste oprava a ešte samozrejme ďalšie blbosti, undo, tak. No, to by bolo ešte k dneskajšiemu tutoriálu všetko. Na budúci si môžeme ukázať pár vecí a tak zatiaľ dovidenia.